Čínske mestské legendy. Strašidelné príbehy si ľudia medzi sebou rozprávajú už stáročia a niektoré sú tak populárne, že sa medzi ľuďmi šíria aj dnes. Minulé sme sa zamerali na vietnamské legendy, ale dnes sa prenesieme do Číny a povieme si 5 populárnych čínskych mestských legend. Polnočný autobus. Jedného dňa o polnoci nastúpil opitý muž na autobus a zaspal na zadnom sedadle. V autobuse bol cirka tucet ľudí. V tom čase ani nič zvláštne. Muž sa prebudil na to, ako do autobusu nastúpil starší muž a posadil sa hneď vedľa neho. To ho trošku otrávilo, ale bol natoľko opitý, že sa tým nezaoberal a po chvíli opäť zaspal. Náhle ho vytrhlo zo spánku to, ako ho starý muž chytil za golier a začal ním triasť. Začal na neho kričať a obviňovať ho, že sa mu snažil ukradnúť peňaženku. Opitý muž bol zmetený, pretože celý čas spal a netušil, čo sa dialo. Na to sa začal brániť a obaja muži robili v zadnej časti autobusu veľký hluk. Vodič nakoniec oboch vyhodil z autobusu a odišiel. Opitý muž, celý naštvaný, urobil krok vpred, no starší muž ho chytil za rameno. Práve som nám obom zachránil život, povedal. Bol si príliš opitý na to, aby si to všimol, ale nikto z pasažierov nemal nohy. V Číne sa totiž verí, že duchovia nechodia a ich chodidlá sa nedotýkajú zeme a len sa vznášajú. Lotosový rybník. Táto mestská legenda hovorí príbeh dievčaťa, ktoré zistilo, že ju jej priateľ podvádzal, zatiaľ čo na ňo čakala blízko lotosového rybníka. Zničená touto skutočnosťou sa rozhodla spáchať samovraždu a skočila do rybníka. Hovorí sa, že ak sa nejaký zamilovaný pár plánuje stretnúť blízko tohto rybníka, duch dievčaťa volá na chlapca. Keď sa priblíži k rybníku, stiahne ho k sebe a utopí ho. Preto, ak vedľa rybníka začujete, že vás volá dievča, neobracajte sa. Nerozprávajte s ňou a nepozerajte sa na ňu. Dobrý Samaritán. Jednej noci riadila mladá žena autobus plný cestujúcich pozdĺž tmavej a tichej cesty medzi dvoma mestami. Na kraji stáli traja muži, ktorí prosili o odvoz. Šoférka sa ich rozhodla vziať. Zaplatili za lístok a nastúpili do autobusu. No ako náhle boli všetci traja vo vnútri, jeden z nich vytiahol nôž a priložil ho šoférke na krk. Zvyšní dvaja šli uličkou a olúpili všetkých cestujúcich. Potom, ako vzali cestujúcim ich peniaze a cennosti, všimli si, že šoférka je veľmi atraktívna a mladá a tak ju znásilnili. Medzi cestujúcimi sa našiel iba jeden muž, ktorý sa im v tom snažil zabrániť, ale nakoniec ho zmlátili. Potom násilníci prinútili šoférku, aby pokračovala v jazde a odviezla ich do mesta. Žena sa pozrela na dobrého Samaritána, ktorý sa jej zastal a rozkričala sa. Chcem, aby vystúpil. Muž bol zaskočený. Nezastavil si ich, si neschopný. Vypadni z môjho autobusu. A tak zlodeji s radosťou vyhodili muža z autobusu. Ten šiel celou cestou peší, až sa dostal do najbližšieho mesta. Keď došiel na políciu, aby nahlásil, čo sa stalo, uvidel v televízii správu. Plný autobus zišiel z útesu a všetci, vrátane mladej šoférky, v ňom zahynuli. Hello Kitty vražda. V máji roku 1999 sa na polícii objavila mladá dievčina
ktorá sa prišla priznať k hrôzostrašnému zločinu. Vravela, že pomohla svojmu priateľovi a jeho 2 kamarátom uniesť 23-ročnú ženu. Muži ženu mesiac mučili, čomu nakoniec podľahla a zomrela. Dievčina sa údajne priznala pretože ju straší duch zavraždenej. Polícia prehľadala byt na 3. poschodí na Granville Road 31. Polícia našla na mieste činu obrovskú Hello Kitty plyšovú hračku naplnenú ženskou lebkou. Obeťou tohto ohavného činu bola 23-ročná hosteska Fan Man Yi, ktorá pracovala v nočnom klube. Mužom dlhovala 20 000 hongkongských dolárov a preto sa ju rozhodli potrestať. Fan bola nezvestná až rok, pokiaľ ju polícia objavila v spomínanom byte. Zbytky jej tela sa nikdy nenašli. Ako náhle sa tento čin dostal do správ a novín, ľudia túto udalosť začali nazývať Hello Kitty vražda. Niektorí dokonca tvrdia, že pár mesiacov po vražde videli na záberoch z bezpečnostných kamier blízko Granville Road 31 temnú postavu pripomínajúcu ženu. Vojaci z Nanjing. Nevysvetliteľné zmiznutia vyvolávajú v ľuďoch strach už stáročia. Najmä tie, pri ktorých sa stratia celé masy ľudí. Najznámejšou mestskou legendou, kde sa stratila obrovská skupina ľudí, je o vojakoch z Nanjing. V roku 1939, počas japonskej agresie proti Čínskej republike v druhej čínsko-japonskej vojne, bolo v horách okolo Nanjing umiestnených takmer 3000 vojakov. Tí zo dňa na deň zmizli bez akejkoľvek stopy. Podľa legendy sa to celé stalo v decembri 1939, keď plukovník Li Fu-Sien poslal 2988 vojakov do hôr neďaleko Nanjing. Bola to takmer 3,5 kilometrová oblasť s výhľadom na most na rieke Yangtze, čím sa chceli brániť pred útokom Japoncov. Keď sa plukovník Li nasledujúce ráno zobudil, jeho asistent mu povedal, že vojaci na obrannej línii nereagujú na hovory ani signály. Bol vytvorený vyšetrovací tím, ale zistili, že miesto bolo úplne opustené. Na mieste neboli žiadne známky boja, ale všetky ťažké zbrane, ktoré vojaci doniesli, boli na mieste a pripravené na obranný útok. Ale na mieste nebolo jedinej živej duše. Taktiež vojenská hliadka na moste potvrdila, že nie je možné, aby sa takmer 3000 vojakov prešmyklo cez most bez povšimnutia. A do dnešného dňa nie je jasné, aký osud stihol nezvestných vojakov.